Ahojte ľudia, pri novom videu dneska vás tu víta Cuketa a dneska si zahráme Fortnite, lebo nám tu dali taký nový update a vlastne pridali nám také nové rukavice. Je to dvoje rukavice tu máme. Tuto sa nachádza NPCčko Magneta a tuto je taký, no počkaj. No tak tam je, jak by som to povedal, tam je trezor, ale to je Magneto a on bol zatvorený a on sa teraz otvoril a je tam laboratórium. Myslím si, že toto video nebude moc dlhé, ale Played Hamlesses, či čo tam písalo. Ahojte ľudia, toto som ja z budúcnosti, ako to býva pri nejakých videách a chcel by som vám povedať, že toto už asi viete, ale je to trošku oneskorené, akože toto video. Čus. Všetci budú padať tam. No vidíte celý bus. Ja si idem padať sem do toho bunkru. Daj. Dúfam, že hneď nezomriem. Ani tu nikto tu ani není. Ale niekto to už vybral. Lebo to sú čestky. Dobre. Ďalší tu niekto bol. Musí tu niekto byť. Ale kde? Neviem, kde to je. Alebo či tu niekto je, ale vidím hore na... Tam vzadu sa strieľa. Ja nič furt nemám. Ale to ma dobre porobí. A ak chcete videa s webkamerou, tak napíšte do komentára, dávajte lajky. Boli by sme veľmi radi, keď nás podporíte lajkom. Tak, už dám glider pre istotu. Presne tu som išiel. Áno, beriem. Sice toto mi vôbec nevyhovuje, ale mám ho rád. A vôbec sa mne vyšla zóna. Čo som povedal, že ono mi nevyhovuje. Mám ho rád. Teraz som zahrala ako nejaký nubák, ale dal som ju. No, beriem auto. Ten utíkol, no. NPC.
Počkajte. Vybral to niekto, či nie? No už je to otvorené. A to už nemá cenu tam ísť. A furt som nezískal tie rukavice, ale na 100% sú tu, lebo už som ich vo skrine získal. A tuto boli s nimi veľké fajty. Do auta to dáva 415 a je tu taký, že Wanderer, taká neviditeľná postava a môžete ho zabiť pomocou kanistrov. A býva na benzínkach. A keď ho zabijete a máte taký špeciálny emote, taký s lepkou, čo ja nemám, tak môžete sa na ňo premeniť a môžete byť na blízko neviditeľný. Ale keď niekoho zabijete, už nie. Ja som dobre letel. Tam sú ľudia sami. Nie. Nie, prosím, prečo? Yes! A Magneto Power, vidíte? Tak ten mal jaký dobrý loot. Prosím ťa, ty ma nechaj. Ty týpek. Nie. Prečo? Prečo by si išiel na mňa práve? Vidíš, sa ma bojíš. Čau. Tieto sú bojkovia. Ako tu niekto chodí? Čo to je? To som ich dobre vyfajtil. A teraz sa sem vráti. No vidíš, ide sem autom. To isté mi padlo, ako ten tej česty. Ešte zničíme toto. On za celú hru nepoužil ani auto. Ja sa pozriem, koľko nahrávam. 20 minút nahrávam, čiže dosť.
No, tak som prehral. To by bolo z tohoto videa všetko. Čaute!